Dobrý deň, sme tu na špeciálnom mieste, kde sa stretávame so svetom športu a technológií. Som Matej, ako sa technologické inovácie zapájajú do našich obľúbených športov? Áno, Matej, je to vzrušujúce obdobie pre šport. Práve sme sa rozprávali s niekoľkými športovcami a trenérmi, ktorí nám ukázali, ako technológia mení spôsob, akým trénuje a hrajú. Práve teraz sme svedkami toho, ako virtuálna realita a simulácie tréningu menia hru. Športovci sa pripravujú ako nikdy predtým. Tu sme sa tiež zahlbili do sveta sledovania dát v reálnom čase. Tieto zariadenia zbierajú a analyzujú dáta, ktoré hráčom poskytujú neoceniteľné informácie o ich výkone. Naše rozhovory s analytikmi nám ukázali, ako technológie ovplyvňujú rozhodovanie v športe. Diskusia o tom, či je to pridaná hodnota alebo mení samotnú podstatu hry. Tiež sme si vypočuli príbehy samotných športovcov, ako im technologické inovácie zmenili prístup k tréningu a ich vlastným výkonom. Ich skúsenosti sú pôsobivé. Pozreli sme sa aj na firemné investície do vývoja technológií pre šport, kde sa zistuje, že inovácia sa v tomto odvetví sú kľúčové aj ekonomického hľadiska. Je fascinujúce vidieť, ako technologické inovácie ovplyvňujú každý aspekt športu. Nádej do budúcnosti v tomto odvetví je silná s novými možnosťami a prínosmi pre športovcov aj fanúšikov. Ďakujeme vám, že ste sa s nami strávili tento čas. Technológia mení pravidlá hry, ale jedna vec stále zostáva konštantná. Vášeň a oddanosť športu. Toto bola pre naša špeciálna reportáž o technologických inováciách v športe pre Sovsta TV. Matej Adamkovič a Dominik Gregor. Dobre. Ďakujeme. No, akože ono to... Čože?